napiť svojho. Ale ja tam nemám nič. To už dopímime. Ja pôjdem nabrať ďalšie víno. Prečo ty nemáš a ja hej? Natáčame. Bo ja mám samých pavúkov vo víne. Je to normálne? My máme tu voňajú klobásky. Bože, táti. Prečo ja mám pavúkov vo víne? Prečo iba mne To bol lezú? podľa mňa chrobák. Tak prečo iba mne lezú do pohárov? Už štvrtý dneska. Preboha. Ja som už mala štvrtého. Máme tam v kuchyni. Môžeš ma vypočuť. Ideme hľadať. Ja ťa vypočujem, ale No, si mi tak teraz, cigaretu... ale Kde teraz to si je to... to korene? Teraz si to Kuchyni, chcem ty. povedať rýchlo. Štvrtého chrobáka vo víne som vypila. Chrobáka to sú bielkoviny. Štvrtého! Ona už vypila pavúkov aj chrobáka. Hej, lebo už 4-krát sa mi chmírili v ústach. Dobre. Pozri mi cigaretu, a inak je to sympatické. Že ja žerem chrobáky? Ty už nekameruj, dobre, ak kameruješ. Nikto ma nebude chcel, lebo papám chrobáky. Do kuchyni. Ideme do kuchyni a tam nájdeme korenie. Poď, my nájdeme. Poďme mu pomôcť hľadať korenie, nie? Bože, veď tam je skrinke. Pri chladničke. Skrinke. Pri chladničke. Bež. Zmrdí. Kde pri chalničke, Katka potom mnou? Idem. Bože, veď pri chladničke skrinka a tam je. Ja neviem, a stále.